Pokojný deň, milí bratia, sestry a priatelia. Vstupujeme do veľkonočného týždňa. Týždňa, ktorý hovorí o najväčšom dôkaze Božej lásky k človeku. Boh v Pánovi Ježišovi obetoval seba za naše hriechy. On, nevinný, zomiera za nás, vinných. Vyriešil náš najväčší problém a tým bol náš hriech. A preto nás vie podržať aj v tieto dni neistoty. Hovorí o tom jeho kríž. On je ten istý dnes, ako bol vždy, doteraz a bude aj naďalej. Preto si pripomínajme, kto je on. Kto je Boh? On je dokonale milujúci. To znamená, že chce pre nás vždy to najlepšie. On je aj dokonale múdry. To znamená, že vždy vie, čo je pre nás to najlepšie. A je aj dokonale zvrchovaný. Takže vždy robí, čo je pre nás najlepšie. Lebo on nám dal to najlepšie, milovaného syna lásky. A o tom chceme aj spievať túto pieseň. Stojím obeťou, nechal si slávu, zomrie si šiel. Mnohokrát, ja žasnem, ako máš nás ráda, stojím tu dnes ešte raz. A stojím tu dnes ešte raz. Znovu hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený, láskou srdce zlomené mám. Znovu ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Najvyšší si teraz Ježiš na nebi, nebeský vládca, raz budem tam stáť. Teraz však ja žasnem, ako máš ma rada, chválu ti vzdám ešte raz. A chválu ti vzdám ešte raz. A znovu hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Pokorený, láskou srdce zlomené mám. Znovu ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Ďaká za tvoj kríž, ďaká za tvoj kríž, ďaká za tvoj kríž, priateľ môj. Vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, priateľ môj. Pane Ježišu, ďakujem ti veľmi za to, že sa tu dnes môžeme takto stretnúť. Ďakujem ti za všetkých tých, ktorí sedia aj pri obrazovkách a ďakujem ti, že aj takto na diaľku môžeme mať takéto spoločenstvo spolu. Ďakujem ti, Pane, za to, že môžeme prichádzať k tebe. Že môžeme prichádzať k živému Bohu a že môžeme sa spoliehať na teba a vedieť, že ty nás máš vo svojich rukách. Pane, prosím ťa veľmi o to, aby si nám požehnal túto chvíľu, kedy sme spolu. A Pane, prosím ťa veľmi o to, aby si hovoril k nám. Aby si hovoril k nám aj v týchto ťažkých časoch. Pane, ty vidíš aj to, čo sa deje vo svete a tebe nie sme ľahostajní. Prosím ťa o to, aby si sa zmilovával nad všetkými ľuďmi, ktorí trpia, ktorí prechádzajú ťažkosťami, ktorí sa boria aj s tým koronavírusom. Prosím ťa o to, aby si sa zmilovával nad nimi, aby si
viedol lekárov, aby si dával múdrosť a vedcom a tým, ktorí vyvíjajú aj vakcíny, aj liek. Prosím ťa veľmi o to, aby si pracoval, Pane, na nás a aby si nás ochránil a vytrhol aj týchto ťažkých časov. Pane, prosím ťa o to, aby si a nám pripomínal, že Ty si Boh, ktorý je blízko. Pane, ďakujem Ti, že aj teraz si môžeme pripomínať a začíname si pripomínať tie veľkonočné udalosti. Veľmi ťa prosím o to, aby si aj teraz hovoril cez brata kazateľa, aby si hovoril do našich životov, aby sme mohli rozumieť Tvojmu slovu, aby Tvoje slovo mohlo byť jasné, aby sme mohli lepšie pochopiť, kto si Ty a čo robíš a ako máme my na Tvoje slovo odpovedať. Tak, Pane, hovor v tejto chvíli. Amen. Dovolte niekoľko oznamov. Tak chcem vás všetkých pozdraviť, ktorí počúvate aj tieto naše kázne doma, kde ste. A najbližšie si môžete vypočuť audioknihu v útorok o 18. hodine a bohoslúžby potom budeme vysielať na Veľký piatok o 10. hodine, Veľkonočnú nedeľu o 10. hodine a na Veľkonočný pondelok tiež o 10. hodine. Všetko si môžete potom pozrieť na facebookovej stránke Cirkvi Bratskej Bardejove alebo na YouTube Cirkvi Bratská Bardejov. Chcem vás aj pozbudiť k modlitbám a kontaktu s inými cez mobil alebo cez internet, lebo je dobre, keď sa pozbudzujeme navzájom a sme aspoň takto spojení. Keď telefonujem s mnohými z vás, tak všetci mi vravíte, aby som pozdravil tých všetkých, ktorých nevidíte. Tak chcem vás všetkých pozdraviť od všetkých a dnes špeciálne od Kovaľukovcov, ktorí sa tu aj zastavili, tak vás pozdravujú. Aj my vás všetkých pozdravujeme. Teraz už budeme čítať z Božieho slova a poprosím, aby čítal tento text brat Jakub. Budeme čítať z Evanjelia podľa Jána z 18. kapitoly od 28. verša až po 19. kapitolu 15. verš. Od Kajfáša odviedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo včas ráno. Oni však nevošli do vládnej budovy, aby sa nepoškvrnili a aby mohli jesť veľkonočného baránka. Pilát teda vyšiel von k ním a opýtal sa, akú žalobu vznášate proti tomuto človeku? Odpovedali mu, keby nebol zločincom, nevydávali by sme ti ho. Pilát im odpovedal, vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. Židia mu na to, my nemáme právo nikoho usmrtiť, aby sa naplnilo Ježišovo slovo, ktorým naznačil, akou smrťou má zomrieť. Pilát teda opäť vošiel do vládnej budovy, predvolal si Ježiša a opýtal sa ho, ty si kráľ Židov? Ježiš mu odpovedal, hovoríš to sám od seba, alebo ti to o mne povedali iní? Pilát odpovedal, bari som ja Žid, tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš odpovedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa za mňa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Na tomu Pilát povedal, tak predsa si kráľ? Ježiš odpovedal, ty hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počuje môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda. Ako to povedal, opäť vyšiel k Židom a vyhlásil pred nimi. Ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni znova skríkli, nie toho, ale Barabáša. Barabáš bol však zbojník. Na to vzal Pilát Ježiša a dal ho zbičovať. Bojaci uplietli z trňa korunu a položili ju Ježišovi na hlavu. Obliekli ho do purpurového plášťa, prichádzali k nemu a hovorili, nech žije kráľ Židov. A byli ho po tvári. Potom Pilát znova vyšiel a povedal im, pozrite, vediem vám ho von, aby ste spoznali, že na ňom nenachádzam nejakú vinu.
Tu vyšiel Ježiš von s trňovou korunou a v purpurovom plášti. Pilát im povedal, hľa, človek. Len čo ho veľkňazi a ich sluhovia zazreli, kričali, ukrižuj ho, ukrižuj. Pilát im povedal, vezmite si ho a vy ho ukrižujte, lebo ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali, my máme zákon a podľa toho zákona musí zomrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte viac sa vystrašil. Znova vošiel do vládnej budovy a povedal Ježišovi, odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát mu povedal, ty sa so mnou nerozprávaš, neuvedomuješ si, že mám moc prepustiť ťa a mám moc ťa aj ukrižovať. Ježiš mu odpovedal, nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Preto ten, kto ma vydal tebe, má väčší hriech. Od tej chvíle sa Pilát usiloval prepustiť ho, ale Židia kričali, ak tohto prepustíš, nie si cisárov priateľ, lebo každý, kto sa robí kráľom, protiví sa cisárovi. Keď teda Pilát počul tieto slova, vyvedol Ježiša von. Posadil sa na súdnu stolicu, na miesto menované Litostrotos, po hebrejsky Gabata. Bol prípravný deň pred Veľkou nocou a bolo okolo 6. hodiny. Tu prehovoril k Židom, hľa, váš kráľ. Na to oni začali kričať, preč s ním, ukrižuj ho. Pilát im povedal, vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi odpovedali, nemáme kráľa, iba cisára. Počuli sme text, ktorý súvisí s Veľkou nocou a v štvrtok som hovoril o zlyhaní tých najbližších priateľov a dnes chcem hovoriť o tom, ako zlyhal svet alebo tí mocní, jeho nepriatelia. Tak bol to temný deň a v ňom sa zrodil trňový kráľ, ale aj Božia amnestia. Pán Ježiš trpel. Nezlyhali len tí jeho najbližší. Zlyhali aj náboženské a politické autority. Spojila sa tu náboženská moc a politická moc. Aj oni majú svoj podiel na utrpení a smrti nevinného. Židovskí kňazi na jednej strane a Riman Pilát na druhej strane. Z nepriateľov sa stali spojenci. A oni spolu poslali Ježiša na smrť. Odsúdili ho bez milosti. Súd bol zinscenovaný a výsledok súdu bol dopredu jasný. My sme pozvaní na civilný súd s pánom Ježišom. A o čom ide na tom civilnom súde? Ide tam o najdôležitejšie rozhodnutie Piláta, ktoré v živote robil. Rozhodoval o pánovi Ježišovi, ale v skutočnosti rozhodoval o sebe. Súd nad pánom Ježišom znamená súd nad ním samým. Židovskí vodcovia pána Ježiša už odsúdili, ale popraviť ho nemali právo. O tom rozhodovali Rímania. Preto najvyšší kňazi prichádzajú s Ježišom za Pilátom do jeho domu a tam mu ho vydajú. Komu? No uhlavnému nepriateľovi Židov. Prečo ho vydajú? Lebo prítomnosť pána Ježiša vždy zhodí masky z našich tvári a odhalí sa pravda o nás. Kňazi si mysleli, že slúžia Bohu. Ale pravdou bolo, že im išlo len o seba. Ježiš ohrozoval ich postavenie, ohrozoval ich biznis a aj úctu. Boh vždy ohrozuje pýchu človeka. A ten má potom len dve možnosti. Buď sa pred Bohom pokorí, alebo Boha odmietne. Títo kňazi sa báli o seba a o svoj vplyv v národe. Tak zradia svoje hodnoty kvôli svojim záujmom. Zašli až tak ďaleko, že odmietli svojho Mesiáša, záchrancu. Čítali sme, že je deň príprav veľkonočného baránka, ktorého mali Židia jesť. Preto ani nestúpili do domu pohana, aby sa nezašpinili. Ale zároveň je to deň prípravy obetovania Božieho baránka, ktorého si Židia vychutnajú.
a vôbec im nevadí, že si ruky zanečistia hriechom. Tým, že obetujú nevinného. Oni vôbec nevidia, čo hriech je a čo nie. To sú kňazi. Pán Ježiš teda stojí pred Pilátom. On má rozhodnúť o jeho vine alebo nevine. Ale v skutočnosti, kto tu pred kým stojí? Kto tu má život toho druhého v rukách? Nie pán Ježiš stojí pred Pilátom, ale Pilát stojí pred Ježišom. O Ježišovi je dávno rozhodnuté. Kedy? Otcom v nebi. Tam pán Ježiš prijal svoje poslanie záchrancu človeka. On rozhodol o sebe, nie Pilát o ňom. Pôjde na smrť za nás, lebo to tak on chcel. Tu sa rozhoduje o Pilátovi. A Pilát rozhodne sám o sebe. Ukáže sa, či rozhodne spravodlivo alebo nie. Či si ctí právo alebo nectí. Priebeh toho procesu je veľmi čudný. Nie je tu súdna sieň. Nie je tu obhajca a žalobcovia stoja vonku. Je tu len obžalovaný a sudca. A z čoho je pán Ježiš obžalovaný? Z toho, že sa rúha, lebo sa považuje za Božieho syna. To hovoria kňazi. Čiže je to náboženská vina. Ale náboženská vina pred Pilátom neobstojí. A tak ho Židia obvinia z politických dôvodov. Robí sa kráľom. Tým sa stal automaticky nepriateľom režimu. Na súde sa nerieši jeho vina, ale jeho identita, ako sa tu dozvedáme. Nerieši sa tu to, čo urobil, ale kto je. Kto Ježiš je? Je kráľ alebo nie je kráľ? A to je prvá otázka, ktorú sudca Pilát kladie Ježišovi. Si ty kráľ? Ty a kráľ? Znie to tak pohrdavo. Tento bezmocný a spútaný? Veď takto nevyzerá kráľ. Nič tomu nenasvedčuje. Ale on je kráľ. Pán Ježiš hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Čo robí človeka kráľom v tomto svete? No koruna na hlave a trón, na ktorom sedí, to, že má armádu a krajinu na svojej strane. Ježiš nič z toho nemá. Ale predsa je kráľ. Kráľ, ktorého poslúcha príroda, démoni aj smrť. Nemal peniaze, ale nasýtil tisíce ľudí. Nemá armádu, ale v jeho mene v histórii kráča najväčšia armáda lásky. On nevládne žiadnej krajine a predsa má obrovský ľud. On nebol z tohto sveta a prišiel na tento svet. Nie v kráľovskej robe, ale v šatách chudoby. Jeho sláva je ukrytá pod rúchom slabosti. A vtedy a tu sa prejaví skutočný vzťah človeka k Pánu Bohu. Aký majú ľudia vzťah k nemu? Kríž hovorí jasne. Bezmocného nechceme. Takého, ktorý není podľa našich predstav, takého odmietneme. Ježiš bol teda zavrhnutý kráľ. Uprostred kráľovstiev sveta a našej túžby byť si sami sebe pánmi nie je miesto pre iného kráľa. A tak jediný trón pre neho je kríž. Kráľ, ktorý nie je z tohto sveta, je trpiaci kráľ. Prečo trpí? Pán Ježiš hovorí Pilátovi, že on sa narodil, aby vydal svedectvo o pravde. A každý, kto je z pravdy, počúva Ježišov hlas. A to je druhá vážna otázka. Pravda? Čo je pravda, Ježiš? Pýta sa aj Pilát. Aj my sa pýtame. Veď pravda je relatívna. Ty máš svoju pravdu, ja mám svoju pravdu, nevnúcuj mi tú tvoju. To je postoj človeka dnes. Odmieta pravdu s veľkým P, ako absolútnu pravdu. Ale Ježiš je pravdou s veľkým P. Pravdou o človeku a pravdou o Bohu. Aj o tomto svete. Inak pravda by nedostala alebo nemala žiaden zmysel.
Pravdu nemáme radi, lebo pravda odhaľuje a je nepríjemná. My radi žijeme v klamstve a zahmlievaní a krivení pravdy, tak ako nám to vyhovuje. Ale pravda vždy odkrýva nepravdu. Stať pred Pánom Ježišom znamená byť konfrontovaný pravdou. Pravdou o ňom, ako o jedinom Bohu a jedinej ceste k Bohu. Pán Ježiš hovorí pravdu o tom, kto je Boh a aký Boh je. A že ním nie je človek a ani žiadna ľudská predstava o Bohu. Pánom Ježišom sme konfrontovaní aj pravdou o sebe. A tá pravda poznania o nás samých bolí. Veď my radi klameme. Veď my radi sa skrývame. A svet používa klamstvo ako pracovnú metódu. Klameme a chceme byť klamaní. Pre pravdu tu nie je miesto. My odmietame pravdu. Ona. Pravda uprostred kráľovstiev sveta človeka vždy trpí. Pravda je prenasledovaná a svedkovia pravdy umlčaní. Ak chceš počuť pravdu, tak chceš počuť, kto Pán Ježiš je a o čom hovorí. Chceš poznať aj pravdu o sebe. Si otvorený pravde a čelíš pravde. Je Pilát otvorený pravde? Zdá sa, že áno. Veď sa pýta, čo je pravda? Naozaj mu ide o pravdu? Chce ju poznať? Ak áno, tak má tu najlepšiu príležitosť. On stojí pred pravdou a pravda mu svedčí do tváre o sobe Ježiša Krista. Pilát však nechce poznať pravdu na svoju otázku. On nečaká odpoveď. Čo urobí? Otočí sa pravde chrbtom a odíde von. Jeho otázka, čo je pravda, je len cynizmom politika, ktorému nezáleží na pravde. Veď komu dnes záleží na pravde? Bohu áno. Dnes ľuďom záleží na moci, nie na pravde. Máš moc, môže všetko. Máš moc, máš pravdu. To je pravda mocných. Pravda moci. Ale pri Ježišovi ide o moc pravdy. Lebo pravda má veľkú moc. A mocný sa jej boja. Pán Ježiš hovorí, kto pozná pravdu, pravda ho vyslobodí. To je moc pravdy. Lebo ľudia sú otrokmi klamstiev o sebe, o iných aj o svete, o hodnotách, o vzťahoch aj o Bohu. Len pravda robí človeka skutočne slobodný. Človek pravdu netvorí, ani nedefinuje, nevlastní a ani nemá. Boh áno. Boh ju má a Boh hovorí, čo je pravda. Pilát vie, že Pán Ježiš nepredstavuje hrozbu pre Rím. Obžaloba neobstojí. Ježiš je nevinný a Pilát to aj trikrát verejne vyhlási. Chce ho prepustiť na slobodu. Ale aj tak nakoniec pošle Ježiša na smrť. A ten skončí na kríži. Pilát nestojí pevne na strane pravdy. Váha. Je nerozhodný v pravde aj v dobre. Ale zástup, ten je rozhodnutý v zle. Kto stojí rozhodne za zlom, tak zvíťazí nad nerozhodným dobrom. Pamätajme na to. Pilát chcel trikrát prepustiť Pána Ježiša. Prvý pokus prepustiť ho súvisel s udelením milosti na Veľkú noc. Vtedy sa udelala amnestia. Milosť pre jedného z odsúdených. A Židia si mohli vybrať medzi Ježišom a Barabášom. Amnestia je však pre zločincov. Ale Pán Ježiš nebol vinný ani odsúdený. Pilát tak postavil Ježiša na úroveň zločincov a vrahov. Na úroveň zločinca, ako bol Barabáš. Kto to bol Barabáš? On bol povstalec proti Rímanom, ktorý patril ku komandu zabijákov a zabíjal. Chytili ho, odsúdili a v tento deň ho mali popraviť s inými zločincami. Ale Pilát mal taktiku. Chcel Pána Ježiša prepustiť, ale chcel, nech to vyzerá ako požiadavka ľudí. Vox populi, voľba ľudu, ktorej on veľkoryso vyhovie. Nevyšlo mu to. Koho si ľud zvolil? Barabáša. Chceli zločinca viac ako muža lásky, takzvaného záchrancu, ktorý bol vrahom, ktorý berie život, a nie záchrancu,
ktorý dáva život. Ale to bol Boží plán. Za zločinca musí zomrieť nevinný. Pre ľudí je hrdina ten, kto spĺňa ich kritéria na záchrancu. Oni si zvolili moc sily, ale Boh si zvolil moc lásky. Ľudia si zvolili moc vonkajšej zmeny okolností, ale Boh zvolil moc vnútornej zmeny srdca človeka. Pilátovi jeho amnestia nevyšla. Ale Božia veľkonočná amnestia bola a je úspešná. Pilátovi nevyšla, lebo amnestiu nepotrebuje nevinný. Božia amnestia je úspešná, lebo dáva milosť vinnému. Meno Barabáš znamená otcov syn, alebo syn otca. Ale aj Pán Ježiš je syn otca. A tak vedľa seba stoja samolúbý syn svojho otca a milovaný syn tiež svojho otca. Dvaja synovia svojich dvoch otcov. A je medzi nimi, aj medzi ich otcami obrovský rozdiel. Jeden má otca zla, diabla, a druhý milujúceho Boha. Jeden je vinný a odsúdený na smrť a druhý je nevinný. A tu je ten veľký paradox. Vinný je prepustený na slobodu a nevinný je odsúdený na smrť. Takéto zlé voľby a rozhodnutia my ľudia robíme. Zvolíme si zlé. Aby Barabáš, syn svojho otca, mohol žiť, musel milovaný syn nebeského otca zomrieť. To je Božie udelenie milosti. Za vinného nevinný. Boh udelil milosť hriešnikom. Len tak sa mohol stratený hriešnik stať synom nebeského otca. O takej amnestii nemá Pilát ani potuchy. Nevyšiel mu pokus s amnestiou, tak druhým jeho pokusom je divadielko. Zrežiroval korunováciu Pána Ježiša. Verejne sa mu vysmial. Nechal ho bez ľútosti a kruto zbičovať a potom ho privedie pred zástup s trňovou korunou na hlave a povie: "Hľa človek, toto je obyčajný človek, váš človek. Toho ste mi priviedli a vydali ako svojho kráľa." Tento a kráľ? Veď to je karikatúra a paródia na kráľa. On aj vy ste na smiech. Hľa, váš trňový kráľ. Ani pohľad na toto divadlo a na výsmech a krúto dobité telo so skrvavenou tvárou nevyvolalo ľútosť ani súcit u ľudí. Oni chcú viac, chcú smrť. Im to nestačí. To je málo. Chcú viac krvi a krutosti. A tak volajú: "Zabij ho, ukrižuj." A Pilát sa pýta: "Prečo to chcete?" "Lebo sa robí Bohom a musí zomrieť." Keď to počul Pilát, tak sa zľakol. Lebo to bola silná káva pre pohana, ktorý verí poverám a mnohým Bohom. Keby tu bol Boh? A tak sa ho pokúsi znova prepustiť. Ale dáv vygraduje ich nenávisť a odpor. A tak vytiahnu najsilnejší argument. Argument, ktorý vezme z rúk Piláta všetky jeho argumenty. Aký bol ten ich argument? Ako prepustíš, nie si priateľ cisára. Tak postavili Piláta medzi Pána Ježiša a cisára. Cisárov priateľ bol titul, ktorým cisár, alebo ktorý cisár dával svojim chránencom a obľúbencom. Pilát by teda prišiel o priazeň, keby sa v Ríme dozvedeli, že prepustil nejakého vzbúrenca proti režimu, ktorý sa robil kráľom. Bolo by po jeho kariére, alebo by to bolo ešte horšie. Dostal by sa do nemilosti Ríma. A tak zo strachu pred stratou svojho postavenia vzdá svoj boj so zástupom. Posadí sa a pokúsí sa ešte o jeden záverečný, aj keď zbytočný pokus Ježiša vyslobodiť. Mám ukrižovať vášho kráľa? O toto vám fakt ide? Čo na to náboženské elity? Oni stratili úplne rozum. Kričia: "My nemáme kráľa, iba cisára." Oni sa v tejto chvíli zdali Boha. Lebo len Boh bol ich kráľ. A Boh bol tu. Zdali sa svojej tisícročnej viery. Oni hovoria: "Nemáme kráľa." Im hovoria: "Nemáme Boha."
Máme človeka cisára. Tragédia. Zavrhli záchrancu poslaného Bohom a tak zavrhli aj samotného Boha, ktorý ho poslal. A to je tragické. Vzdali sa Mesiáša, vzdali sa ich Boha. Čo my? Prečo Pán Ježiš zomrel? Pýtajme sa túto otázku. To nebola len justičná vražda. To bol Boží plán. Pilát ho nechal popraviť, aj keď bol Pán Ježiš nevinný. Smrť Pána Ježiša Krista bola v skutočnosti obeť lásky za nás. On nevinný zomiera za nás vinný. Len tak môžeme byť my zachránení. Ja som bol Barabášom, synom svojho otca. Ale Pán Ježiš, syn nebeského otca, mi priniesol vo svojej smrti amnestiu. Milosť. Ja som omilostený. A on bol odsúdený. Aby som mohol žiť, musel Pán Ježiš zomrieť. To je Božia záchranná akcia. To je jeho veľkonočná amnestia. To je tá najlepšia správa pre nás, aj pre mňa. Trňový kráľ je aj môj záchranca. Trňový kráľ je aj tvoj záchranca. Amen. Budem sa modliť. Pane Ježišu, ďakujeme, že si sa stal záchrancom nás, ktorí sme boli vinní. Ty, syn milujúceho otca, si dal život za syna, ktorého otec bol diabol. Chcem ti poďakovať za to, že si ty pohľadol na mňa, aj keď si na to nemal dôvod. Ty si trpel, aby ja som mohol žiť. Ďakujem ti za tú veľkonočnú amnestiu pre mňa a pre nás. Ale ďakujem ti najmä za tú tvoju obrovskú lásku, ktorá sa dala za nás. Za tvoju obeť lásky. Ďakujeme, že sme tak milovaní, tak milujúci Boh. Amen. Budeme teraz spolu spievať pieseň Ježiš je nevinne súdený. Príjmite teraz požehnanie. Milosť našho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dára prítomnosť Ducha Svätého, nech je so všetkými nami. Amen. Tak vás chcem znova pozvať na stretnutie, ktoré budeme mať na Veľký piatok
o 10. hodine, ale predtým si môžete ešte v utorok vypočuť audioknihu o 18. hodine. Chcem vám popriať ešte nádherný a požehnaný deň. Dovidenia.